Drahé kresťanské zhromaždenie, milí bratia, milé sestry, slova písma svätého, na základe ktorých chcem s pomocou Ducha Svätého dnes medzi vami prehovoriť a kázať, sa nachádzajú zapísané v liste apoštola Pavla k efešským kresťanom, a to v 6. kapitole od 1. po 4. verš. Deti, poslúchajte svojich rodičov v Pánovi, lebo tak je to spravodlivé. Cti svojho otca a svoju matku, to je prvé prikázanie s prisľúbením, aby sa ti dobre vodilo a dlho si žil na zemi. A vy, otcovia, nedráždite svoje deti, ale vychovávajte ich prísne a napomínajte ich v Pánovi. Amen. Toľko je slov z písma svätého. Milí bratia, milé sestry, dnešný deň je opäť raz tak trochu zvláštny, možno až taký výnimočný deň. A to preto, že dnes je deň detí. Že, dievčatá? Že dnes je deň detí. A tí, ktorí ste rodičia a máte malé deti alebo vnúčatá, tak o mnoho viac to vnímate, že sú aj takéto sviatky alebo a takýto výnimočný deň. A pravdu povediac, ten text kázne, ktorý som si na dnes zvolil, tak som ním už rozmýšľal počas toho týždňa, tak sa budem vám snažiť tlmočiť to, čo som ja vlastne z tohto textu ja porozumel. A teda počas dnešnej bohoslúžby sa budeme venovať tomu vzťahu rodič a dieťa na základe slov, ktoré povedal alebo napísal apoštol Pavol Efežanom. Apoštol Pavol ku koncu tohto listu tak trochu pritvrdzuje v tých témach, ktoré rozpitváva, lebo na konci toho listu píše o vzťahoch, ktoré by každý jeden človek označil, že je to súkromná vec. Že do toho nikoho nič nie je. Nech už je témou to manželstvo, alebo tá rodina, tá výchova tých detí alebo pracovný vzťah. A ak sa nad tým zamyslíme, tak pravdepodobne každý jeden z nás by sme reagovali na tieto slova alebo na slova niekoho cudzieho, ktorý nám čo to hovorí, že ako by sme mali vychovávať naše deti. Hej? Že čo ťa vlastne do toho? Čo ťa do toho, že ako ja vychovávam svoje dieťa? Čo ťa do toho, ako ja žijem vo svojom manželstve? Čo sa staráš do mojich detí? Tebe môže byť úplne jedno, ako ja vychovávam svoje deti. Je to moja súkromná vec. A v dnešnej dobe by tieto slová možno rezonovali o mnoho silnejšie, o mnoho intenzívnejšie, ráznejšie, lebo človek nechce, aby niekto sa mu miešal do vzťahu. Lebo veď je to súkromná vec. Je to súkromná vec. Ale apoštol Pavol predsa si trúfol. Čo tu povedať a napísal kresťanom v Efeze a hovorí im, že vlastne na svete existuje jeden taký jasný poriadok stvorenia, ktorý nie je len nejakou úlohou, ale je skutočnosťou. Je to poriadok, ktorý je daný a tento poriadok funguje a bodka. A je veľmi zaujímavé, že apoštol Pavol nezačína to od rodičov, hej, ale začína to od detí. A hovorí tým deťom, že deti, poslúchajte svojich rodičov v Pánovi, lebo tak je to spravodlivé. Ale ja najprv by som sa povenoval tým rodičom, deti, keď mi dovolíte, lebo byť rodičom je asi o mnoho ťažšie. Teda ja osobne to tak vnímam, že byť rodičom je o mnoho ťažšie ako byť dieťaťom. Keďže byť rodičom znamená obrovskú zodpovednosť v tom, že ako vychovávam svoje dieťa. A kto vlastne z tohto dieťaťa bude? A opäť možno by tu mala zaznieť tá veta, že no však veď každý nech si vychováva to svoje dieťa tak, ako sám chce. Ale ja by som to posunul ešte na inú úroveň. Možno nie úplne takú príjemnú pre nás, ale nech každý si tak ničí svoje dieťa, ako to sám chce. A
A nie je to pravda, bratia a sestry? Koľkokrát je to pravda, že sa snažíme vychovávať svoje deti, alebo naši rodičia sa nás snažili nejakým spôsobom vychovávať a popri tom sme boli ničení. Istá psychologička v jednej zo svojich kníh má takú kapitolu, ktorej názov znie následovne: Rodičmi zranené deti a deti zranené rodičmi. Rodičmi zranené deti a rodičia zranení deťmi. A tento názov nesie v sebe obrovskú pravdu. Lebo my ako rodičia vieme zraniť a raniť svoje deti a tieto deti potom niesú tie svoje zranenia so sebou, ale funguje to aj opačne, že ako deti vieme raniť tých svojich rodičov. A ja, ako som uvažoval nad týmto textom, tak áno, som si uvedomoval, že koľkokrát som ranil ja osobne svojich rodičov. Koľkokrát som možno reagoval inak, koľkokrát som možno povedal čosi, čo nebolo OK. Čo nebolo správne. A hlavne v puberte, keď človek vyrastá, tak vie reagovať veľmi kruto a vie povedať také veci svojim rodičom, za ktoré sa potom môže aj hanbiť. Každý jeden z nás, bratia a sestry, sme niekoho dieťaťom a všetci nesieme nejaké tie príbehy v sebe, ktoré by sme najradšej neniesli. A aj keď svojich rodičov milujeme a ich rešpektujeme, tak tou základnou pravdou je, že aj ten rodič je len človek. Deti. Aj rodič je len človek. A áno, je to človek, ktorý robí chyby, ktorý je nieraz nervózny, ktorý je unáhlený, ktorý je prchký, ktorý možno nereaguje úplne tak, ako by sme si to čakali alebo očakávali od neho, lebo nieraz je to tak, nie? Dospelí, že reagujeme prchko, lebo proste máme toho veľa v práci, lebo šéf od nás niečo očakáva a my to nevieme splniť, alebo nevieme to plniť na čas a tak ďalej. A potom niekde sa to prejaví a žiaľ nieraz je to práve pri tých deťoch. Ale deje sa to preto, bratia a sestry, lebo sme ľudia, ktorí boli vyhnaní z toho raja. A tým pádom žiaden jeden náš vzťah nefunguje dokonale. A to práve preto, bratia a sestry, lebo keď nefunguje ten náš vzťah s našim nebeským Otcom, tak nemôžeme očakávať, že bude fungovať ten náš vzťah s našimi rodičmi alebo s našimi deťmi, s našimi blízkymi. A milí rodičia, či už tí biologickí alebo duchovní rodičia našich detí, a možno to bude znieť veľmi kruto, no žiaľ, každý jeden z nás tak trochu obmedzujeme, poškodzujeme tie naše deti. A to preto, lebo im dávame určitý vzor a snažíme sa od nich, alebo snažíme sa im natlcť do hlavy veci, ktoré v konečnom dôsledku oni nemôžu nasledovať. Hoď by to bol ten najlepší vzor na tomto svete. Inak povedané, každý jeden z nás máme svoju vlastnú realitu a to, čo vlastne ja osobne prežívam, nebude rovnaké s tým, čo prežívajú tí moji rodičia. A to preto, lebo že už žijeme v úplne inej dobe. Veď len sa pozrime, že ako sa zmenila tá doba za posledných 30 rokov. Ja si pamätám, ako môj otec dostal ten prvý telefon, taký tlačítkový, taký dobrý, veľký, že keby vás niekto napadol, tak ho chytíte a šmaríte ten telefon niekomu do hlavy, tak určite skončí niekde v nemocnici. A dnes kde sme? Za posledných, ja poviem, možno 25 rokov. Kde sme sa to dostali v tej technike? Dostali sme sa tam, že dvojročné deti vám otvoria telefón len tak myhnutím oka
a začnú hrať hry, o ktorých ste možno ani nevedeli, že máte na telefóne. Alebo ťukajú a pozerajú videá a preklikujú tie videá tak, že proste vedia prekliknúť už aj reklamu. Je to úplne iná doba, v ktorej sme vyrastali. A áno, bratia a sestry, a potom zaznieva tá kľúčová veta, že tá dnešná mládež, to je taká neschopná mládež. Že to je deti, nie? V kuse na telefóne, v kuse pred počítačom, alebo hrajú na konzolách a tak ďalej. Ale ako sme žili my? My sme vyrastali, a tu hovorím o mojej generácii, že sme vyrastali pred televíziou, nie? Že prišli sme domov a sme si zapli telku a sme pozerali nejaké seriály a tak ďalej. Alebo keď prišiel internet, no tak to už bolo, nie? Že pred počítačom v kuse a tá dnešná mládež. Ale bratia a sestry, to nie je nič nové. Nie je to nič nové, lebo táto veta s nami tu je už 2400 rokov. Už Aristoteles to povedal, kedy hovorí, že naša mládež je neznesiteľná, nezodpovedná a je na ňu hrozný pohľad. Už on to povedal pred 2400 rokov. Toto nie je nič nové. Že tá dnešná mládež. A potom tá dnešná mládež, toto, čo my hovoríme, že tá dnešná mládež bude hovoriť o 30 alebo o 40 rokov na vtedy vyrastajúcu generáciu. To nie je nič nové. A práve preto apoštol Pavol hovorí o tom, že je potrebné nájsť si nejaký pevný bod, je potrebné si nájsť východisko, niečo, čo nebude mať vplyv, na čo nebude mať vplyv tá dnešná doba, tie technológie. Pavol hovorí, že existuje niečo, čo rámcuje ten vzťah rodiča a dieťaťa. Niečo, čo môže fungovať nezávisle od historických období. A Pavol práve preto mohol povedať to, že tak milujte sa navzájom, milujte svoje deti, ľúbte sa a tak ďalej, majte sa radi. Ale, bratia a sestry, podľa mňa láska nie je úloha. Teda milovať svoje dieťa, to nie je úlohou. A ak je láska úlohou, tak potom je to veľmi zlé. Ak ja každé ráno sa musím rozhodnúť, že ja nemilujem svoje dieťa, ale sa rozhodnem, že budem ho milovať, tak je to veľmi zlé. A apoštol Pavol hovorí, bratia a sestry, že rodič má určitú úlohu. Ale tou úlohou nie je milovať, lebo to by malo byť automatické, ale tou úlohou je vychovávať. Vychovávať, bratia a sestry. Ale čo je tá výchova? Čo je tá výchova? No dostať sa, alebo pomôcť tomu dieťaťu dostať sa z bodu A do bodu B. Prípadne do bodu C a mohli by sme pokračovať v tej abecede. Hej? Chceme, aby z tých našich detí vyrástli múdri ľudia, spravodliví ľudia. Manžel, manželka, matka, otec, kolega, ktorí budú na tom správnom mieste a ktorí budú ten svoj život viesť tak pekne a budú si nažívať v tom spoločenstve a možno budú aj pomocou a oporou tej spoločnosti. Áno, toto je výchova, bratia a sestry. A predsa, keď sa mnohých ľudí spýtame, že či milujú svoju mamu alebo svojho otca, tak odpoveď je áno. Nie? Deti, milujete svojich rodičov? Že? A ja. A myslím si, že každý jeden z nás, kto tu sme, milujeme svojich rodičov. Či už sú ešte tu, alebo nie. Ale láska sama o sebe, bratia a sestry, nám nezabráni tým najhorším činom. Človek vie narobiť rôzne hlúposti, aj keď je milovaný, aj keď miluje. Teda nie tá láska je tým kľúčom, ale ako hovorí apoštol Pavol, že tá výchova je ten kľúč. A tá výchova je vedomým procesom. Že z bodu A sa chcem dostať do bodu B. A stačí, bratia a sestry, keď pôjdeme niekde do takého knihkupectva, tam nájdeme, možno v tých top 20 knihách knihu, ako to robiť správne. Ako správne vychovávať svoje dieťa.
Hej. Ale opäť raz hovorím, že keby sme vytiahli knihu, ktorá bola napísaná pred 30-40 rokmi, že ako mám vychovávať svoje dieťa a vytiahnem terajšiu knihu, teraz vydanú napríklad, čerstvo, tak vidíme diametrálne odlišný pohľad na výchovu dieťaťa. Alebo si zapneme tie sociálne siete a tam na vás vyskakujú rôzne videá, že ako by ste mali vychovávať svoje deti a čo by ste malo robiť a čo by ste nemali robiť a kde by ste mali s nimi chodiť už pomaly od 6 mesiacov a keď tam nechodíte, no tak možno ste trochu divní, hej, a pomaly máte pocit, že zle vychovávate svoje dieťa. Že pomaly zanedbávate to svoje dieťa. Lebo, neviem, ja to tak osobne vnímam, že mnohí to potom aj preháňajú s tou výchovou. A ani nie, že s výchovou, ale že to dieťa je skutočne ich vesmír. Áno, bratia a sestry, dnes žijeme vo svete, kedy si myslíme, že svoje skúsenosti môžeme zovšeobecniť, lenže nie je to tak. Lebo každé jedno dieťa je iné. Každé jedno dieťa sa správa inak. A tí, ktorí máte viacej detí, alebo ste mali viacej detí, viete, že každé jedno dieťa sa chovalo inak a správalo sa inak. Ja tak spätne, keď sa pozriem na to, že aký sme my boli s mojim bratom, že to fakt nebo a zem. Sme boli extrémne odlišní. A ku každému dieťaťu musí človek pristupovať inak. A vychovávať ho inak. Ale apoštol Pavol hovorí, že nie tie naše skúsenosti, ale Božie slovo je to, čo by sme mali zovšeobecniť a čo by malo byť základom tej našej výchovy. A keď už hovoríme o vzťahu rodiča a dieťaťa, o rodine ako takej, tak v Biblii nenájdem ani jednu takú ukážkovú rodinu. Hej? Len si spomeňme na Jozefa, Máriu a toho 12-ročného Ježiša. Že už tá svätá rodina nie je OK. Hej? Si zoberte, že Mária s Jozefom zabudnú na Ježiša, hej, v Jeruzaleme. Ježiš 3 dní je sám v chráme. A rodičia odídu na 3 dní cesty. Nikto ho nehľadá. Až potom príde Mária a možno sa rozpráva s Jozefom, že tak kde je Ježiš? To ja neviem. Veď nie je to môj syn, nie? Čiže, a keď ideme ďalej, tak vidíme mnoho takých rodín, kde to úplne ideálne nefunguje. Zoberieme si ako príklad, rodinu praotca Jakoba, ktorý má 4 manželky, 12 synov. A predsa z tých 12 synov má len jedného obľúbeného, a to Jozefa, že? A čo ostatní synovia? To nie sú tvoji synovia? By sa mohol niekto spýtať. Ty ich neľúbiš? Prečo? Hej, a keď ideme ďalej, tak vidíme, že v každej jednej rodine, v Biblii, keď čítame, hej, že nie sú tam niektoré správne veci, ktoré by mali byť. Máme tu aj dobré príklady, ako sme sa o tom rozprávali pri Dni Matiek, kedy som hovoril, kedy sme kázali, alebo kedy som kázal o Timotejovi a o Eunike a o Lois, že oni vychovávali toho Timoteja, bázni Božej. Ale vo väčšine prípadov v Božom slove nenájdeme nejaký ideálny príklad, že keď takto budete žiť, tak to bude OK. A práve z toho vyplýva, bratia a sestry, že ten vzťah rodiča a dieťaťa nebude fungovať dokonale automaticky. Ale rodič musí niečo pre to urobiť. A práve tým je tá výchova. A odtiaľ to sa dá potom chopiť, alebo pochopiť to, že čo má robiť vlastne aj to dieťa. Lebo keď sa pozrieme do Biblie, tak vidíme, že keď Pán Boh niečo prikáže, niečo dôležité alebo veľké, tak tomu dá aj zároveň taký spôsob a prostriedky a materiál na konkrétne pokyny.
A nezáleží na tom, bratia a sestry, že na aký biblický príbeh sa pozrieme, všade nájdeme ten presný plán, čo nám Pán Boh hovorí. A tak je to aj pre nás, ako deti. Pán Boh nám dáva určitý návod, že ako by sme mali žiť a dáva nám aj tie prostriedky. Keď tvrdíme to a veríme v to, že On je náš nebeský Otec, tak aj On ako Otec sa nás snaží vychovávať a nám hovorí, že čo by sme mali robiť. Preto je aj tých 10 Božích prikázaní. Pán Boh nikdy nepovie to, že urob to, ak chceš, alebo urob, na čo máš náladu. Nie, on povie, že choď a správ toto. Choď a správ toto. A takto to správ a vtedy to správ. Len si spomeňme, ako Jozue ide dobiť Jericho. Hej. Že Pán Boh im povie, že 7 dní budete chodiť okolo tohto mesta. Ticho. Nič. Ani múk. Ani hlások. Budete chodiť okolo mesta a potom posledný deň spravíte toto a toto. A Jozue spolu s ľudom to spravia a tie múry Jericha sa zrútia. Ale sa to stalo len preto, lebo posluchli Pána Boha. Alebo vidíme to aj pri príbehu toho Gedeona, kedy Pán Boh povie Gideonovi, že vieš čo, zober celú tú armádu, ktorú máš, tých ľudí, zober ich ku rieke a ten, kto bude piť takto, tak toho si vyvoľ. A ostatných pošli domov. A nakoniec, bratia a sestry, ostane 300 mužov. 300 mužov proti obrovskej armáde nepriateľa. A Pán Boh potom mu povie presne, toto a toto spravíš. A nakoniec tá armáda, tá nepriateľská armáda sa rozuteká. Vždy je dané, aký je spôsob, aký je nástroj, ako sa to má urobiť. Inými slovami, Pán Boh očakáva od človeka jeho poslušnosť. Povie nám to, že čo máme robiť a ako to máme robiť. A apoštol práve na to upozorňuje, keď sa vracia k tým 10 Božím prikázaniam. Že tých 10 Božích prikázaní nie sú len prikázania, ale sú také základné pravdy, ako funguje svet. Takto funguje život, bratia a sestry. Máme tých 10 Božích prikázaní, to je 10 Božích pravd. To nie je, že ja si môžem zvoliť, či budem podľa toho žiť, alebo nie. Je to pravda, je to skutočnosť. Takto funguje život. A keď ty sa toho vzdiališ, tak ten život potom nebude fungovať správne. Ak nebudeš ctiť Pána Boha, ak nebudeš si ctiť svojich rodičov, ak budeš kradnúť, ak budeš zabíjať, ak budeš, cudzoložiť, ak budeš klamať, ak budeš žiadať to, čo to je tvojho blížneho, tak potom ten tvoj život nebude fungovať správne. A keď apoštol Pavol hovorí, že cti svojho otca a svoju matku, tak to nie je možnosť, ale je to fakt. Lebo úcta je morálne rozhodnutie. Nie je to automatické. Úcta znamená rešpektovať poriadok, ktorý Pán Boh vymyslel, aj keď možno si ten človek tú úctu ani nezaslúži. A to je ten kľúč. Lebo máme ľudí, ktorí by povedali, že OK, ale tak ja neviem milovať svojho otca a matku. Čo ak sa to nedá? Čo ak je to niekto, kto mi ublížil? Čo ak je to niekto, kto ma týral? A práve preto apoštol Pavol hovorí, že ten vzťah rodič a dieťa môže dobre sa uchopiť len vtedy, keď ja sa rozhodnem pre tú úctu. To nie je, že tak môžem, nemôžem, proste ja sa preto musím rozhodnúť. Ako dieťa poslúcha, možno nie slepo, ale v tom, čo vedie k rastu. A to je vlastne aj ten záver, že áno, možno máme deti, možno nemáme deti, možno už nie sme deti, ale všetci sme boli, alebo ešte stále sme deťmi. Čiže tento princíp vlastne platí pre každého. Sa musíme rozhodnúť.
uctiť si svojich rodičov. A neraz je to tak, bratia a sestry, že nevieme odpustiť svojim rodičom pre určité veci. A ako dieťa vieme odpustiť len vtedy, keď sa tak rozhodneme. Keď sa rozhodneme, že áno, toto je moja matka, toto je môj otec, ktorý mi Pán Boh dal a či sa mi to páči alebo nie, toto je skutočnosť, toto je fakt. A môžem sa učiť z ich príkladov, či už je to dobrý alebo zlý príklad, lebo aj z tých zlých príkladov sa vieme učiť a môžeme si povedať, že nie, ja v tomto sa nebudem podobať na svojho otca, ja sa takto nebudem správať. A apoštol Pavol týmto, bratia a sestry, hovorí, že áno, toto je prvé prikázanie, ku ktorému sa viaže prisľúbenie. Lebo ten vzťah rodič a dieťa je predchodcom alebo poukazuje aj na ten vzťah medzi človekom a medzi tým našim nebeským otcom. A vieme, že urobiť takéto morálne rozhodnutie je ťažké. Najmä, ak máme zlé skúsenosti. Ale Boh a apoštol Pavol v liste Efežanom hovoria, že to nie je možnosť, že to je povinnosť. A s ňou vlastne je spojené aj to prisľúbenie. A keď sa pozrieme na seba, bratia a sestry, koľkým z nás sme svojim rodičom ešte neodpustili? A možno ten človek už tu ani nie je. A potom sa pozrieme do zrkadla a vidíme svojho otca, vidíme svojho starého otca, vidíme svojho pradetka alebo prababičku, babičku, mamu. Je mnoho takých ľudí, ktorí sú takými cestovateľmi v čase. Že zoberiete, že majú nejakú starú fotku svojho pradeda a keď sa pozriete na tú fotku a na neho, tak ako keby mu z oka vypadol. A ak je tam tá fyzická podoba, tak je obrovská pravdepodobnosť, bratia a sestry, že ten daný človek zdedil aj jeho vlastnosti, jeho strach, jeho zranenia. Ja akurát v piatok, keď som bol so svojím bratom, tak sme sa rozprávali a sme sa rozprávali o tom, že ako veľmi badáme na sebe, že sme pochytili určité črty správania nášho otca. Že sú také okamihy, kedy si človek tak uvedomuje, že to je úplne jak môj otec. Že tak sa správam. Že tak reagujem. Že tak hovorím, alebo tak sa tvárim. A pritom človek nieraz si povie, že nie, že ja nikdy nebudem taký ako môj otec, ja nikdy nebudem taký alebo taká ako moja mama. Nebudem ako on v tom a časom si človek potom začne všímať, že ty si chcel byť iný ako tvoj otec, ale nie si. Si mu až veľmi podobný. A možno teraz o mnoho intenzívnejšie to vnímam tým, že mám syna, o ktorom každý hovorí, nie? Že pán farár, úplne jak vy. Dočistá jak vy. Nie? To, asi vám to nemusím potvrdzovať, či je to tak, či nie. Ale neviem, bratia a sestry, či chcem, aby bol ako ja. Teda nie v tom výzore, ale možno v tom správaní práve, že ja neviem, či chcem, aby všetky tie moje zlé vlastnosti to dieťa pochytilo a podedilo a nieslo so sebou ďalej. A práve o tom to je, že aj my ako rodičia môžeme žiť pred svojimi vlastnými deťmi inak, ako žili tí naši rodičia. A keď sa rozhodneme o tom danom človeku, keď sa rozhodneme, že áno, tým daným ľuďom odpustíme, tak rozhodujeme aj o sebe. Keď sa zmierime s našimi rodičmi, tak sa zmierime so sebou.
A jedine vtedy bude funkčný tento vzťah, ako aj, že ja ako dieťa príjmem to, že ten rodič, ktorého mám, alebo ktorého mi Pán Boh dal, je to rodič, ktorého Boh dal. Pre niečo. My nevieme, že kvôli čomu. Ale Pán Boh nám dal práve týchto rodičov. Práve do tejto rodiny sme sa mali narodiť. Prečo? Nikto netuší. Ale ja verím tomu, že Pán Boh mal s tým svoj zámer. A nie náhodou sme sa narodili tam a tým rodičom, ktorým sme sa narodili. A teda možno taká posledná myšlienka, že tak ako Pán Boh sa správa k nám, ako k svojim deťom, tak sa aj my máme správať k našim deťom. Lebo on nás mohol zničiť. Vieme dobre, bratia a sestry, že my ako neposlušné deti Božie sme neposlúchali to, čo nám Pán Boh povedal. Už tam v tom raji sa to pokazilo. A tento dedičný hriech nesieme so sebou ďalej. A Pán Boh mohol povedať, OK, tak ja s vami skoncujem. Ale on to neurobil. A hoci by sme si to nieraz my sami zaslúžili, pre hriechy, ktoré my konáme, nie naši rodičia, ale ktoré konáme my sami. A napriek tomu on preukazuje voči nám svoju milosť. A Boh nám nikdy nedovolí úplne padnúť, ale nieraz sa stáva, že nás zastaví. A tak, ako Pán Ježiš Kristus bol poslušný tomu Otcovi, hoci mohol využiť tú moc, ktorou disponoval, hoci aj v tej Getsemanskej záhrade sa modlí, že Páne, Otče, odním odo mňa tento kalich, v konečnom dôsledku hovorí, že ale nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. A Kristus je verný a poslušný svojmu Otcovi až do konca. Ba ešte ďalej, než by to človek zvládol. Je poslušný až na drevo kríža, aby tam vylial svoju krv pre nás, za naše hriechy, pre naše odpustenie, pre našu záchranu. A práve ten vzťah, bratia a sestry, medzi Bohom Otcom a Ježišom Kristom nám môže byť takým príkladom, ako by sme mali my vychovávať svoje deti a ako by sme mali my poslúchať svojich rodičov. A možno nielen tých fyzických, tých biologických, ale hlavne toho nášho nebeského Otca. Tak nech je nám tým našim príkladom v tomto náš všemohúci Boh a jeho Syn, náš Pán Ježiš Kristus. Amen.